aby mysleli na to, že súdnictvo a vôbec ideál spravodlivosti je preto ideálom spravodlivosti, pretože vymanil ideu spravodlivosti z politických tlakov. Politika nemá čo v súdnictve robiť a Slovensko sa nepohne v mnohých ohľadoch ďalej, ak sa toto vnímanie spolitizovanej justície nezmení. Nie je to jediný slovenský problém, je tu veľa iných problémov, ale politizácia spravodlivosti, politizácia justície a tých mechanizmov, ktoré sa okolo toho točia, je proste neprípustná v európskej krajine a myslím si, že by si to mali uvedomať všetci tí, ktorí budú čoskoro rozhodovať.